No a teraz poďme k tej transakčnej dani. No tá transakčná daň špeciálne a výrazne viacej postihuje malé firmy. Proste je to nastavené tak, že maximálna výška faktúry, ktorú postihne tým najvyšším poplatkom 40 eur, je 10 000 eur. Už každá ďalšia vyššia faktúra je za rovnakých 40 eur. Toto má brutálne zlý dosah na konkurencieschopnosť práve malých firiem. Ďalšia kritická vec, ktorú má transakčná daň, je, že zásadne viacej postihuje dlhšie výrobné reťazce na Slovensku. Presne to, čo potrebujeme. Aby sa proste ten chleba piekol na Slovensku zo slovenskej múky, zo slovenského obilia, so slovenským droždím a ďalšími prísadami. A čím viacej sa toho urobí na Slovensku, tým viac je to zaťažené transakčnou daňou a tým pádom je to drahšie. Preto bohužiaľ sa môže ten predajca chleba nakoniec rozhodnúť, že ho kúpi z Poľska a proste celé zle. Podporili sme takto práve že konkurenciu z iných krajín a zabíjame našich hlavne malých podnikateľov. Prečo je to zlý nápad? No už len tým, že táto daň nie je v eurozóne nikde, v Európskej únii iba v Maďarsku a potom už jedine v pár latinskoamerických krajinách, kde ozaj si asi netreba chodiť pre príklad. No, táto daň bude vyvážať peniaze zo Slovenska do zahraničia. Síce aj tak postihne vlastne tých podnikateľov, ktorých napadne, že vedia si spravím účet v zahraničnej banke a teda takto sa plateniu vyhnem. No zákon hovorí, že sa nevyhne, pretože zákon postihuje aj platby zo zahraničných účtov viažúce sa k podnikaniu na Slovensku. Len si tú daň musí podnikateľ odviesť sám.